Presun žiab a mlokov na neresiska často križuje frekventované cesty. V Turci sa tak deje pri Budiši, Sučanoch aj Moškovci. Pri obci Budiš ochranári z Národného parku Veľká Fatra sa i túto jar opäť pripravili na hromadný presun obojživelníkov na ich tradičné rozmnožovacie miesta. Žaby, mloky i salamandre tiahnu často aj priamo cez frekventované cesty a tak hrozí, že zahynú pod kolesami aut. Ochranári sa pustili do práce a neďaleko krajníc postavili zábrany a odklonili migrujúce obojživelníky. V minulosti sme tu prenášali na zábranách okolo 2000 žabiek, 2000 skokanov hnedých. V nasledujúcich rokoch však prichádzali veľmi veľké teplá a suchá v priebehu jarných mesiacov a mali sme problém, že lokalita nám presychala. Klesali nám počty žiab, ktoré sa dožili dospelosti, alebo v štádiu žubrienok to vždycky povysychalo, až sme sa dostali pred 5 rokmi asi na úroveň 60 žabiek, čo už bolo kriticky malé množstvo a začali sme sa o lokalitu starať intenzívnejšie. V čase sucha, kedy ešte žubrienky potrebujú vodu, sa snažíme dotovať túto lokalitu trošku vodou, aby sa aspoň časť z nich dožila dospelosti. V súčasnosti po nejakých 3 rokoch intenzívnej starostlivosti o lokalitu sme sa opäť dostali na úroveň asi 600 dospelých jedincov, ktoré prenášame pri zábranách. Okrem skokana hnedého sa nám tu rozmnožuje aj ropucha bradavičnatá a mlok vrchovský, taký malý čierny mlok s oranžovým brúškom, ktorý prichádza ako posledný na toto miesto rozmnožovania. V minulosti sme tu mali aj rosničku zelenú a vám predpokladáme, že sa tu ešte stále rozmnožuje. Zábrany chodia ochranári každý deň kontrolovať a žabky i mloky prenášajú k vode do bezpečia. Zábrany pri Budiši sú zatiaľ dočasné, ale ochranári čoskoro pripravia trvalejšie, podobne ako v Sučanoch smerom na Turčiansku Štiavničku. Na rovnakých trvalých pracujú už aj pri Moškovci. Obojživelníky patria medzi najohrozenejšie skupiny živočíchov, hoci sa u nás vyskytuje len pomerne málo rozsiahle druhové zastúpenie, iba 17 druhov, majú v prírodných ekosystémoch svoje nezastupiteľné miesto. Už samotný počet druhov, ale najmä stav ich ohrozenosti, nielen u nás, ale aj v celosvetovom meradle, sú varujúce.